Tlačová konferencia, ktorá sa v stredu uskutočnila v resocializačnom zariadení Čistý deň, nebola len o akreditácii. Otvorené boli aj ďalšie otázky. Jednou z nich je aj spôsob, akým sa slovenské zdravotníctvo dokáže vyrovnať s narastajúcim počtom drogovo závislých detí. Nezisková organizácia Čistý deň v Galante zapustila svoje korene v roku 2000. Za tú dobu bránami zariadenia prešlo viac ako 1000 klientov. Aj napriek veľkej medializácii asi málo kto z laickej verejnosti pozná systém, na základe ktorého sa deti alebo dospelé osoby môžu dostať do tzv. Procesu resocializácie. To, že dieťa si zapáli jednu cigaretu marihuany a potom ju z domu zoberie zlá kurátorka a donesie ju do resocializácie, takto to nefunguje. To je omyl. Nemáme zariadenie pre deti s poruchami správania z dôvodu užívania psychotropných látok. Nemáme. Ako to teda je? Nie len podľa slov riaditeľa Čistého dňa, ale aj zástupcov iných resocializačných zariadení, problémovou skupinou sú najmä drogovo závislé deti. Predtým, než sa dostanú do ich opatery, musia podstúpiť tzv. Detox v nemocničných zariadeniach. Naše deti, ktoré sem prichádzajú, väčšina, valná väčšina z nich ide v prvom rade na lôžko, ale na krátku dobu na detox. 3-4 dní, možno že niekedy 2 týždne. Resocializácia je v podstate až posledná možnosť. Zdá sa ale, že tento systém má veľké trhliny. V roku 2016 do nášho strediska, to je Roatomky, bolo prijatých 9 mladistvých klientov od 15 rokov vyššie. Všetci títo klienti boli pred nástupom do programu hospitalizovaní. Dajme tomu, zoberiem si prvé dieťa. Bolo 9 dní v zariadení v nemocničnom a prišlo pozitívne na THC. Ďalšia nemocnica, 16 dní, pozitívne na všetko. Po 16 dní hospitalizácie pozitívne na všetko. Anna Hanikerová z resocializačného strediska Roat v Tomky si myslí, že systém nie je úplne zlý, ale je potrebné ho zlepšiť a oprášiť. Cestou by mohli byť aj zmeny v zákonoch. Na všetkých týchto veciach, verte, že už rok a pol rozprávame, lebo sedíme v tej komisii, ktorá pripravuje novelu zákona, len sa to asi ministerstvo bálo priznať, pretože aj to by bolo zlé. Pre Boha, z domu hrôzy ľudia pripravujú novelu zákona, to už čo je. Viktor Bokor, Televízia Krea.